Cenovo dostupné Bluetooth slúchadlá cez uši s kvalitným zvukom? To sú Soundcore Q11i. Sú ľahké, pohodlné a plné funkcií, ktoré vás určite prekvapia. Ak túto značku nepoznáte, je to poznačka čínskej značky Anker a Soundcore sa špecializuje na kvalitné slúchadlá a reproduktory, ktoré sú vďaka svojej cene dostupné takmer pre každého. No späť k týmto slúchadlám. Či už ich potrebujete na prácu, hranie hier alebo každodenné dochádzanie do práce či školy, mám pre vás všetky detaily. Poďme sa na ne pozrieť. Hneď po otvorení krabice nájdete slúchadlá pekne uložené v ochrannom vrecúšku. Sú síce vyrobené z plastu, ale pôsobia pevne a zároveň sú veľmi ľahké. Tmavosivá farba im dodáva elegantný a moderný vzhľad. Náušníky sú pripevnené na otočných kĺboch, ktoré sa dajú otočiť až o 90 stupňov. Tento drobný detail je praktický, keď si ich dáte okolo krku, slúchadlá potom nevytrčajú, ale pekne ležia na plocho, takže s nimi nebudete toľko narážať. Ďalej je tu manuál, USB-A na USB-C kábel na nabíjanie a AUX kábel. Jedna z prvých vecí, ktoré si na Soundcore Q11i všimnete, je ich nízka hmotnosť. Vážia iba 241 gramov, čo je veľké plus, keď preferujete slúchadlá cez uši oproti štuplovým slúchadlám. Mäkké, pohodlné náušníky zaručujú komfort aj pri dlhšom nosení, či už hráte hry, cestujete alebo len relaxujete. Tlačidlá sú intuitívne a ľahko nahmatateľné, čo ideálne, keď ste na cestách. Špeciálne tlačidlo Bass Up je pohodlný doplnok, jeho umiestnenie sa mi najprv zdalo trochu nepraktické, ale rýchlo som si zvykla. Poďme na kvalitu zvuku, kde Q11i naozaj vynikajú. Tieto slúchadlá ponúkajú high-res zvuk, keď ich pripojíte pomocou AUX kábla, zvuk je čistý, vyvážený, a Bass Up tlačidlo, alebo teda technológia, pridáva na basoch, čo robí hudbu ešte viac pohlcujúcu. AUX pripojenie je skvelé na situácie ako sú lety, kde palubné tablety často nepodporujú Bluetooth. Stačí pripojiť kábel a môžete si pozrieť film v komforte vlastných slúchadiel. Hoci by mal AUX technicky poskytnúť lepšiu kvalitu zvuku, moje amatérske uši oproti Bluetoothu nepočujú žiadny rozdiel. Multipoint pripojenie umožnené Bluetoothom 5.3 je ďalšou praktickou funkciou. Ak počúvate hudbu na počítači a zrazu vám zazvoní telefón, slúchadlá automaticky prepínajú na hovor. Po ukončení hovoru sa opäť vrátia k prehrávaniu hudby. K slúchadlám dnes už neodmysliteľne patrí aj mikrofón, čiže chcete použiť na telefonovanie, hranie hier alebo online meetingy, je dôležité mať čistý zvuk. Poďme si ho rýchlo otestovať, tu je krátka ukážka, nech si to viete zhodnotiť sami. Toto je rýchly test mikrofónu, práve teraz som v tichej miestnosti, takže takto mikrofón zachytáva môj hlas v ideálnych podmienkach. A tu je ukážka, ako to znie s pridanými zvukmi na pozadí. Tak čo na to hovoríte? Dajte mi vedieť v komentároch. Ďalšia praktická vec sú tieto jednoducho odpájateľné náušníky. Používaním a časom sa táto pena a koženka opotrebujú či zašpinia a mať možnosť ich jednoducho vymeniť môže výrazne predĺžiť životnosť slúchadiel. Hoci sa mi nepodarilo tieto konkrétne náušníky zatiaľ nikde nájsť na predaj, počula som, že Soundcore zákaznícka podpora je veľmi nápomocná pri riešení problémov, takže verím a dúfam, že v prípade potreby by vedeli poskytnúť nové náušníky. Je to však len moja domnienka, neskúšala som takýto problém s nimi riešiť, aspoň nezatiaľ. Batéria na Q11i pôsobí až nekonečne. Na jedno nabitie vydržia až do 60 hodín prehrávania. Navyše, už 5-minútové nabíjanie vám zabezpečí 4 hodiny prehrávania, pri maximálnej hlasitosti bude výdrž o niečo nižšia, ale stále superská. Soundcore aplikácie je ďalšia vychytávka, ktorá umožňuje nastaviť si equalizer presne podľa seba pre personalizovaný zvukový zážitok. Okrem toho, že vám dá plnú kontrolu pri nastavení zvuku, ponúka aj ďalšie drobné doplnky, ako nastavenie vlastného bieleho šumu. Tieto slúchadlá ale majú aj zo pár nevýhod. Chýba na nich ukazovateľ stavu batérie, či už vizuálny alebo zvukový, takže si ho musíte skontrolovať cez telefón. Slúchadlá pri zapnutí a vypnutí zahrajú zvučku, ale neoznamujú power on alebo power off, čo je pre mňa často mätúce a nie som si istá, či sú zapnuté alebo vypnuté. Chýba technológie ANC, čiže aktívne potlačanie hluku, ale pri slúchadlách v tejto cenovej kategórii je to pochopiteľné. Pasívna izolácia zvuku však funguje dostatočne dobre. A posledná vec, čo mi chýba, balenie neobsahuje žiadny obal či cestovné púzdro. Môj verdikt: Bluetooth slúchadlá Soundcore Q11i sú skvelou voľbou pre tých, ktorí hľadajú kvalitné a cenovo dostupné slúchadlá. Sú ľahké, pohodlné a ponúkajú výborný zvuk a veľmi dlhú výdrž batérie. Aj napriek drobným nedostatkom sú výborným spoločníkom na každodenné používanie. Ak sa vám táto recenzia páčila, tak mi dajte like a prihláste sa na odber môjho kanála. V prípade akýchkoľvek otázok mi napíšte dolu do komentára a vidíme sa na budúce.